Dobre, takže čaute všetci u nového videa. Dneska ideme hrať Brawl Stars. Je tu Barca, pozdrav. Čau. A je tu Prco 1, 2, 3. No, on má takú prezývku Prco. Čaute. No, dobre, poďme. Back on the grind. A tomu Prcovi sa stalo to, že musel ísť od začiatku. Neviem prečo, ale kvôli aktualizácii. No. Ja som bol profík 100 a dobre som zabíjal, ale niečo sa stalo, potom som musel začínať úplne od začiatku. To čo je? Čo sú tu také? Ideme proti 4, proti najlepšie. Budeme trocha kempiť, musíme získať to. Nevolajú Maťúko, to je... Co? CEO of Brawl Stars. Ja som nepovedal Maťúko. Som dead. Barca je... Barca. Uvertielne. Barcelona. Zdraj. Zdraj Barcelona. Boring. Čau! Ty čo tam rozbíjali? Čau! Ty čo je? No, prehrali sme. Hej, Maťo, daj si nejakého iného. Čakaj, otvorím si. Alebo. Superer. V. Super rare. Superer. V. Tak nič. Ešte to. Time for trouble. Ja mám na Rockstar Gold new skin. Takže Can't believe I have to do this. Takže musíme to teraz dať. No tak to dáme. Boring. Menší rank jak Barca a Brndy. Ja. Ohni, hraj to. Pojď sem, yes. Big yikes. Daj ho. Takže my už máme posledné 3 týmy. Čiže náš tým, neviem koho tým a neviem koho tým. Sú tam pri tebe? Idem. Pri Barce. Je tento koník. Daj mi. Nemáš ten jedno. Whatever. Šem. Big yikes. Daj počát. Berem. Daj počát. Koník to nedal. Barca zabila nejviac. Epic? Message. Ty? Yes. Good. Z 12. Yeah!
No, to je jedno. Poďme ešte raz. This is so lame. Čo si tam robil? Tu dáme, oni majú menšie ranky ako... Boring. No to som povedal. Ja som to povedal prvý. Ja prvý. Či? Píšte do komentářů. Ja nie som pipík, ja som bol pipík, ale už nie som. Ja som brmbík. Don't be salty. Neviem prečo mám na brmby meké i, keď to má byť tvrdé. Ja zobrem. Ale ináč pýtate sa ma, že prečo mám prezinku brmby. Tak tomu, že mi to dal táto. Wow, hardcore. Mi dali brmby pipík. Lebo som to povedal, jak sa volám na Minecrafte a dali mi to. Ja som asi dead? Nie som dead. Dám si hypercharge. Dáme. Pri mne. Ideme. Sem. Čo je? Jakže dvoch? Čo je? A jakže ja som dal dvoch? Však ja som tam zabil asi, neviem, 6. Ja nechápem, jak si mohol dať 12 a ja len oných troch, či koľka tých dvoch. Dobre, kde mám ten drop štú? Tu je... Nespievaj si. Back on the grind. Poj prco. Ja si dám prestige a ukončíme toto video. Čo posielaš mi? Ja ti pošlem dislike, že si... A Maťu mi like. Oj, daj tu! Konečne. Dobre, toto bude asi dlhé video. Takže ideme, dám si prestige, koniec videa. Oj, budeme musieť troška kempiť. You can't make me. Tak sa nehýba, skapeš do rána, skapeš kvôli barce. Či kvôli bariére. Čo je? Čo bolo? Čo bolo? Barca už je ready. You can't make me. Sem. Idem preč. Ja som z dzedziny. Čo je? Jakže? Hej, to čo je? Ja som zabil asi jedno. Don't look at me. Hej, nevadí, I could do this if I wanted to. Video, aspoň pol hodinu. Čo kývaš hlavou, že... Čo nekýkam nič. Ty to budeš robiť, tak ideš
Woo! Čo si? Odstrelil si hlavu? To by si väčšinou ty spravil. Oj, traja! Traja sú tu. Barca, viem ti pomôcť. Alone! Dám týchto. So awesome. No, som dead. Nejsem. Čau, Barca. Takže ideme. Lol. Mi nevydá. Yes. Dali sme. Barca furt vedie. Je tam Great, now everyone. rok, Barca po jednom a Prco. Ten skoro ani jeden. Ty si to ešte nedokončil, ne? Ty máš mytik? Kámo, na lovu. Máš... Hej, Barca, máš lovu? Super rare. Superer. To... Čo keď není? Rare. A čo keď není? Čo keď není? Hola, darling. Ty nebudeš dobrý. Som dal to. Poďme, Boring. poď Barca. Roll out the red carpet. Marta! You can't make me. Poď, ideme Barca spolu. Wow, to nikoho nezaujíma. Barca je na blízko. Viete, prečo sa volá Barca? Lebo my sme Barcelona. A strašne... Prečo? Prečo tu boli dve Barci? Lagging. Nemám peta! Big yikes. Ty reveš. To aj v reálnosti. Idem s tebou, Barca. Whatever. Takže pošlem ti kamerou. Big yikes. Aj nie ty. Yes. Bol asi posledný. Jak troch furt. Barca mi všetko vyžiera. CEO. Barca mi všetko vyžiera. Nanostar, thank you for your purchase. Získam Blimby, XP Doubles. Ja som získal Medusa. That's one of our best sellers. Nejaká podielka. I am Nano Chef's Human Noodle Relations. Ďalšia podielka. Čo? Také polievky tu varím. Time to crawl. Back on the grind. Dobre, ešte tak 2 alebo 1 krát vyhráme a už mám prestíž. Oj, už. Máš lovu, či kto to je? To je susibaka. Susibaka?
Ja ti dám takú susika. Pardon. Čítaj sa, ty stará raško. A dám tu prepínavý like a odber. No môžete, On si to zaslúži. lebo už sa blížime k Can't believe I have to do this. Pretože sa blížime z toho doberateľa, ale čo pre vás zlatočíme. Away from me! Jau, Dneska moja komi. I'm shocked. jak ma trafi? Dneska moja komi. A to odberateľ. Svetlo. Ty čo sa nevieš chrániť? Prečo 1, 2, 3 budy? You can't make Pojdeme. We can do this! Bože, ty furt zdržuješ. Ty si tam zdržoval, ty si tam... Ale my nemôžeme si nič vôbec spraviť. Jak spraviť? Keď ťa zmlátim, to môžem spraviť po videu. This is so To nás lame. nevšimajte. My sme bratia, my sa môžeme mláciť. No, raz vás vlátim, že si. Nevydržal. Bol si kaput skoro. A potom sa vás Ďalší. Mám naholenie. Jau. Ja som jediný na blízko. Jau, všetci sú tu na ďalku, bože. No síce vrajvo som dobrý. Nevieš hrať. Kde je Barca? Kde? Tam. You can't make me! Čo mi furt kopeš do ruky? Tak, Lol. ja som zabil. 23. štyroch. Jak 4? Ty si tam nič nerobil skoro. CEO Monsters. Ešte jedno kolo a mám prestíž. This is Dobre, so lame. ideme. Keď si dám prestíž, tak končí video. Neviem, či to je za 1000 alebo za 1500, ale očividne za 1000. Jaké oblaky, však tam sú nejaké vlasy. Ale tie černé. No sú tam nejaké, ale... Back on Dobre, the takže grind. ideme posledné kolo. No, posledný round. Ako keby. Pôjdeme prč. Barca zabíja. Wow, hardcore. Don't be salty. Nevidím. Jak nevidíš? Ty si snáď už slepý? Čo? Big yikes. Nie, oni ma vidia. Great, now everybody hates me. Kadziel ide. Riskuj. Don't touch the scarf. Yes. Showdown. Ja som zabil asi dvoch. Ja teraz som... Aj počať. Idem. Ale Barca je nadiaľ. Oni sa furt spávajú. Wow, hardcore. Oj, daj to.
Blbý. Na ďalší prestíž potrebujem ďalšiu 1000. Ja sa dostanem za chvíľku. Dobre, takže čaute, my sa s vami učíme a jo, čus.